Na dnešné popoludne sme si pre vás pripravili v rámci ukončenia celého projektu venovaného architektúre a venovaného aj storočnici tejto budovy prednášku samozrejme s témou architektúry. Dlho sme uvažovali, že koho vlastne dať do tohto cyklu prednášok a nakoniec voľba padla na Dušana Jurkoviča, ktorého bohužiaľ možno viac poznajú v zahraničí ako my Slováci, aj napriek tomu, že má mnoho stavieb nielen teda v rámci Slovenska, samozrejme aj v tatranskom prostredí. Po absolvovaní viedenskej školy Jurkovič odchádza na istý čas praktikovať v Blažejovi Búlovi, čo neostáva tam veľmi dlho. Už v roku 1889, teda tesne po skončení školy a potom praktizovaní v Martine, odchádza do Moravského Vsetína k tamojšiemu staviteľovi Michalovi Urbánkovi, kde pôsobil až do roku 1895. Takže vlastne 6 rokov pôsobil v Moravskom Vsetíne spoločne s staviteľom a architektom Michalom Urbánkom. Spolu s týmto staviteľom navštívil Jurkovič prvýkrát aj Prahu. Bolo to v roku 1891, keď sa v Prahe konala jubilejná výstava, v rámci ktorej teda veľký ohlas vzbudila česká chalupa. Vlastne taký, toto štúdium, etnografické štúdium, vyústilo neskôr v roku 1895 do myšlienky usporiadať veľkú národopisnú československú výstavu v Prahe. Kým sa však usporiadala táto veľká národopisná výstava, dohodli sa tamojší ľudia, že teda budú organizovať také menšie oblastné výstavy. Jedna z nich sa konala v roku 1892 v Moravskom Vsetíne a na starosti mali práve Dušan Jurkovič spoločne s Michalom Urbánkom. Pre túto výstavu v Vsetínsku navrhli Valašskú izbu, neskôr pre tú pražskú výstavu navrhli už Valašskú dedinu. Čo sa týka výstavy v Prahe, Jurkovič tu nám rozpracoval aj takú zaujímavú ukážku čišmianského gazdovstva.